Viete, že z gumy? Ty nepokážeš svojom myšlienkom. To bola nácela tak veľa. Preto sa stlačia na známku, on je úplne úžasný, tam som bola na praxi. Ešte nejakú jednu kvapku by to vnieslo, ale v tomto prípade to není potrebné, pretože pri tej suchej ihle ja mám radšej, keď je trošku taká, lepšie sa drží v tých rýhach, taká dynamickejšia je tá tlač. Do zákazu. Takto. Pekná je tá červená. Dodrbal si mi záber teraz. Ja, ty to chceš potichu? Aj tak tam bude počuť tvojich spolužiakov. Srambujem. V angličtine, takže slovenčine to bude drahšie, možno 70 eur. To čo je za zvuk? Nie je nízky tlak nejak? Nie, tlak bol dobrý. Mňa sa ti stalo, že vidíš, tuto na pár miestach je vypadaná tá farba. Trošku. Ale vôbec to nevadí. Ono keď vyschne, tak to jemne tak stmavne. Neviem, pôjdem si asi kúpiť pásku. Dobre. Čo ak by som dal to viacej modrej tam, kde je to tmavšie? Kľudne daj. Že spravím taký experiment. Kľudne to sprav tak, hej. Potom keď budeš vytierať, tak akoby daj pozor, aby si nešiel s tou modrou do tej blečie, že vždy chod s blečou do tmavej farby. Dobre. Ten spôsob vytierania, vieš. Aby si tú modrú nezaniesol von stadiaľ. Čiže sprav tak najskôr vytri túto a potom okolie, alebo okolie a potom túto. Alebo môžem dať túto po celom, potom vytriem a trošku dám tej akože... Môžeš aj tak, neskôr. Môžeš to aj tak spraviť, kľudne. To je dobrý nápad, to bude fajn. Že si to tak akoby neoficiálne vytieňuješ niekde. Jo. To sa zvykne robiť, je to vlastne tlač viacerými farbami. Húbka. To budú zaujímavé, no, slovy. A my sme ešte si môžu bol to sú na každého okolo mňa, okolo mňa. O tom by sa nevenovali, my len tomu, čo rozprávajú na ústnych maturitách. To je mimo mňa. Čo? Nejaký problém, či? Však ty to nemusíš, že si nechceš. No, ja potom 60, tak som tým tam vlastne modujú tak... Som šla škôlkárov. To by ma aj úplne bavilo, lebo akože ja mám tu pretlivosť na deti. Na iné veci nemám pretlivosť, ale na tie strany. Hej, veľmi som to vytrel. Ale akože má to svoj nejaký... podľa mňa. Je to extra. Zabiera to? Nie sa ešte nikdy nie. A to vyslovene, že morská voda, to som bola. A preto ľudia prosili o pomoc Bohu, ktorí poslali holodivého človeka. A ten súboj skončil priateľstvom. Robil som teda milión tých výtlačkov. Tento je asi najlepší zatiaľ. Čo mám v ráme. Ale škoda, že je na výkrese, pretože ostatné sú na grafickom papieri. Tie prvé tri, čo som mal.
Chcel som to aj červenou. Vlastne všetky sú už červenou tieto. A neviem, že ktoré dať na výtvarné spektrum, pretože dosť veľa ich je, že dosť dobrých. A neviem sa rozhodnúť.